Víta vás sprievodca hodnotením a implementáciou osy 1 zvýšenie konkurencieschopnosti sektora poľnohospodárstva a lesného hospodárstva Programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013. Poistenie a zakladanie investícií. Po schválení žiadosti a podpise zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku sú koneční prijímatelia, ktorým bol poskytnutý nenávratný príspevok na obstaranie hmotného investičného majetku, povinní poistiť a založiť podporený hnuteľný aj nehnuteľný majetok, respektíve majetok v hodnote podpory v prospech pôdohospodárskej platobnej agentúry. Zmeny v projekte. V schválených žiadostiach o poskytnutie nenávratného finančného príspevku či zaradenie do požadovaného opatrenia môže vzhľadom na dlhšiu dobu realizácie dôjsť k rôznym zmenám. Povinnosť ohlásiť zmeny či ešte pred ich uskutočnením požiadať pôdohospodársku platobnú agentúru o schválenie je v prípade opatrení, pri ktorých sa po schválení podpisuje zmluva o poskytnutí nenávratného finančného príspevku, vždy zakotvená priamo v zmluve aj s príslušnými termínmi. Informačná povinnosť. Konečný prijímateľ čerpajúci finančné prostriedky z Programu rozvoja vidieka 2007 až 2013, u ktorého celkový objem projektu je vyšší ako 50 000 eur, je povinný na mieste realizácie projektu, napríklad na budove, ktorá je predmetom projektu alebo na vstupe do objektu, postaviť informačnú tabuľu, ktorú môže odstrániť najskôr 6 mesiacov po vyplatení poslednej žiadosti o platbu. Monitorovacia správa. Povinnosťou takmer všetkých konečných prijímateľov je poskytovať, respektíve jednorazovo poskytnúť údaje o realizácii projektu na účely monitorovania jednotlivých opatrení. V prípade väčšiny opatrení sa predkladá monitorovacia správa len jedenkrát počas trvania zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku, a to spolu s poslednou žiadosťou o platbu.